Drahí Slováci, dovoľte, aby som veľmi krátko reagoval na Edka Hegera, ktorý dnes prišiel s informáciou, že v Tanape pred 14 rokmi terajší riaditeľ mal zastreliť vlka a vlastne je pýtliak. Takže Edko Heger, my ako ministerstvo nemáme odkiaľ vedieť, že či niekto pred 14 rokmi zastrelil vlka z jedného dôvodu, pretože my zo zákona môžeme pozerať iba na výpis registra trestov, ktorý ten pán má čistý. To znamená, že z pohľadu zákona ten pán je bezúhonný, aj keď zastrelil vlka. Áno, v živote môže niekto pochybiť, tak ako napríklad by ste to v strane Demokrati mali chápať, že máte tam Eštebáka, ktorý potom povedal, že sa obratil a stal sa demokratom. Tiež môžete povedať, že pochybil. Alebo máte tam bývalého veľkého smeráka, ktorý sa stal antismerákom. Alebo máte tam konkrétne človeka, ktorý nominoval na šéfa Typosu svojho kamaráta Kanku, o ktorom prosím pekne ti teraz prečítam. 10.6.2022 napísali Aktuality toto. Kanka sa zúčastnil na daňových podvodoch s plným vedomím a mal z nich prospech. Tvrdí o šéfovi Typosu polícia. Toto, Edko, bol tvoj nominant, ktorému si dal 6-cifernú odmenu. 6-cifernú a dodnes si nevysvetlil, či náhodou si tomuto kamošovi svojmu cesto nesplácal nejaké dlhy, ktoré si u neho mohol mať. Takže, Edko, rozdiel medzi mňou a tebou je práve ten, že ty si nominoval niekoho, koho si veľmi dobre poznal, že je kvázi z pohľadu tohoto článku samotného podvodník. A rozdiel v tom, že niekto má bezúhonnosť dokázanú s výpisom registra trestov. Takže ja plne stojím za tým, že šéf TANAPu je naozajstný odborník, ktorý má dobrú víziu pre TANAP a ak nechce tento pán byť súčasťou akéhokoľvek politického boja, sám som mu povedal, aby rezignoval, poprípade, aby vyvodil z toho len zo svojho osobného pohľadu nejaký následok. Druhá vec, Edko, dokázal si dnes akýsi diletant, pretože si ma napadol, že včera na rokovaní vlády sme rozhodli o presmerovaní 13 miliónov z Envirofondu do Slovenského vodohospodárskeho podniku. Takže, Edko, nie žiadne obce prídu o kanalizáciu. To, čo sa udialo, že počas tvojej vlády ste dávali do Slovenského vodohospodárskeho podniku, ktorý má na starosti vody, priehrady, protipovodňové opatrenia, dávali ste im 2,5 milióna, pričom oni iba na výplaty, keďže tam robí 3000 a viac ľudí, potrebujú 50 miliónov. Vy ste financovali ten podnik tak, aby podnik, ktorý má na starosti to najhodnotnejšie, čo máme, to znamená slovenské vody, aby ste ich dostali na kolena. Zrejme si mal pripravenú, pretože robíš s takýmito podvodníčkami, ako píšu noviny, si mal pripravenú zrejme skrytú privatizáciu. Takže to, čo sme, Edko, urobili včera, my sme zastabilizovali podnik, pretože ten podnik dával nejaké služby a za tie služby nemal zaplatené, pretože platby chodili do Envirofondu. Ak ťa trápi kanalizácia miest a obcí, iba od novembra, odkedy som sa stal ministrom, sme rozdali 45 miliónov na odkanalizovanie obcí. To sú čísla, o ktorých vám sa ani nesnívalo. A aby som ti ešte dal teda veľmi dobrú správu, zajtra mám termín na generálnej prokuratúre, kde idem podať prvé trestné oznámenia škôd veľkého rozsahu na predošlé vedenie práve z vašich radov, z Ministerstva životného prostredia. Takže áno, ak nejaký riaditeľ TANAPu je problém, že pred 14 rokmi mal zastreliť vlka a nemá to zapísané v registri trestov, pretože on si tú škodu alebo ten problém z pohľadu zákona odpíkal, tak potom to, čo zverejní zajtra, je úplne iná pesnička. Pekný deň.